Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Všetci, malí i veľkí, bohatí i chudobní, slobodní aj otroci prijímajú na pravú ruku alebo na čelo znak a nik nemôže kupovať alebo predávať, iba ten, kto má znak. Biblický text z tajomného posolstva v zjavení Jána sa priam ponúka pri úvahách o téme čipovania ľudí. Svet pod kontrolou, rozdelený na všemocnú hrstku elity a obslužnú masu. Nezmysly? Do konca septembra 2013 musia byť podľa zákona číslo 39 o veterinárnej starostlivosti všetky psy, mačky a fretky držané na území Slovenska povinne označené čipom. Stále viac ľudí si však kladie otázku, zostane to len pri čipovaní psov? V roku 2004 vytvorila prvý čip pre človeka spoločnosť Verychip, ktorá následne spustila reklamnú kampaň so sloganom Učiňte bezpečnosť súčasťou vášho života. Nedávno v televíznej relácii Fox News presviedčil o výhodách mikročipu v tele Scott Silverman, generálny riaditeľ firmy Veritech. V roku 1998 sa až 10 000 obyvateľov Singapuru podrobilo testovaniu čipov implantovaných na zápestie a na čelo. Požiadavky na zavedenie čipovania ľudí sa už začínajú intenzívne ozývať aj z Európskej únie. Predkladatelia návrhov argumentujú preventívnymi opatreniami pri únosoch detí. Hollywoodský režisér, producent a politický aktivista Aaron Russo v jednom z televíznych rozhovorov spomínal na svoje priateľstvo s Nickom Rockefellerom. Ten mu údajne prezradil, že hlavná agenda je vytvorenie celosvetovej vlády, pod ktorou budú mať všetci implantovaný RFID čip. Všetky peniaze budú v týchto čipoch. Nebude existovať žiadna hotovosť, tvrdí Russo. Naozaj sú čipy jediným možným riešením, ktorým ich zástancovia odôvodňujú ich nevyhnutné použitie? Prečo majú byť milovníci zvierat živých bytostí pod hrozbou represívnych opatrení vystavení nátlaku povinného čipovania ako zásahu do živého organizmu? Ako je možné, že nemáme mať voľbu rozhodovania? Je na každom, ako sa rozhodne, každopádne otázka čipovania by nemala byť postavená ako bezpodmienečná povinnosť. Takáto forma nátlaku totiž až priveľmi pripomína fašistickú totalitu z lágrov. Dnes pes, zajtra my. Všetko pochopiteľne v záujme našej bezpečnosti. Mlčanie.